Škoda, som to neskoro zapol. Dávaj, Roman, dáš ju, poď! Roman, máš na ňu, máš na to! Roman, chyť ju! Roman, chod na ňu! Roman, máš ju! Roman, poď! Roman, to je na Teresku, takto praktizuje. Že ležíš akože na... Keď mi nedá, tak si vypýtam, ne? Že ležíš na priedomne, hovoríš Teresko. Daj mi. Ale keď aj Tereza tak ľahne na chrbát, jak je nemá, tak asi si vypýtal. Nie. A vábler alebo niečo? Máme tu aj unavený. Kolegov, ale sú v poriadku. To nie je unavený, on je rožralý. Provokatér. Áno. Ema. Tu je náhodou pohoda. Ona to prekusla. Tomu sa hovorí čistá provokácia. Mám pocit, že je prekusla. Zničil loptu do keľu. Hovorím, že nedávajte jej to. To je ináč, to je šéfova.